Dobrý deň, dnes sa zameriame na interpretáciu textu, alebo inak požiacky povedané, rozbor. Na to, aby sme mohli interpretovať, samozrejme potrebujeme text, z ktorého budeme následne vychádzať. Ja som si vybrala krátky úryvok z básne od významného slovenského autora Daniela Heviera Rev tigrov v súmraku. Pav ošklbaný škrieka a chodí hneď vedľa nás. Nás, čo vždy majú čas, na stoloch pred nami črepy sú z hlinených vás. Spíju stáva sa blen. Dopité poháre nevládzu stáť. Mráz je na zábradlí. Sedíme tu spolu tisíckrát. Za týmto stolom s vrzgavou nohou piť smutné pivo nám káže zvyk. V malej krčme pri starej zoo dolieha zblízka zvierací krik. Rev tigrov v súmraku. Ešte predtým, ako si povieme, ako by sme mohli interpretovať literárny text, pozrime sa, aký význam slovo interpretácia má. Interpretácia je slovo pochádzajúce z latinčiny, ktoré predstavuje výklad či vysvetlenie. Ide o výklad zmyslu literárneho diela na základe dojmu a zážitku z prečítaného textu. Je to v podstate jazykový, obsahový a estetický výklad textu literárneho diela. Východiskom pre interpretáciu je samotný literárny text a jej cieľom je čo najadekvátnejšie pochopenie a výklad zmyslu umeleckého diela. Ešte predtým, ako začnem písať, prípadne hovoriť svoju interpretáciu textu, potrebujem dodržať istú následnosť krokov. Prvým a zároveň veľmi dôležitým krokom je starostlivo si prečítať text. Nejde iba o naivné povrchné čítanie diela, ale o hĺbkové čítanie textu. Následne sa snažím zamyslieť a vysvetliť jednotlivé časti textu. Pokiaľ ide o báseň, teda poéziu, môžem interpretovať a vysvetľovať jednotlivé verše, následne strofy a následne v kontexte celej básne. Rovnako môžem postupovať pri próze, od jednotlivých viet k súvetiam a celému textu. Posúdim i príbuznosť tohto textu s inými textami a jeho jedinečnosť. Osnova mojej interpretácie je vlastne postupnosť krokov. Začnem s tým, že si určím literárny druh, prípadne žáner textu. Ale nemôžem ho napísať v čistej strohosti, tak ako to uvádzam do poznámok. Citujem, literárny druh, dvojbodka, epika. Literárny žáner, dvojbodka, historický román. Musím sa zamyslieť nad hĺbšími súvislostiami, v ktorých tento literárny druh textu a jeho žáner vystupujú v danom diele. Taktiež sa musím zamyslieť nad témou, dejom, prostredím, situáciou a postavami. A tým, ako tieto jednotlivé zložky v rámci textu fungujú. Neskôr prejdem ku kompozícii textu, čiže tomu, ako sa text skladá, či už mikro- alebo makrokompozícia. Taktiež nemôžem opomenúť výrazové prostriedky a ich použitie.
Najdôležitejšou zložkou interpretácie textu je okrem využitia objektívnych prvkov aj vyslovenie môjho subjektívneho názoru. Musím si však dať pozor na to, aby môj názor neprevažoval nad objektívnymi prvkami a bol zastúpený vo väčšej miere, ako je potrebné. Postupujem buď od jednotlivých zložiek umeleckého diela alebo textu k analýze, od jazyka k téme, alebo od témy k jazyku. Vráťme sa spätne ku krátkemu úryvku z diela Reutigrov v súmraku. Predtým, ako začnem analyzovať samotný text, je veľmi dôležité, aby som sa zamyslel nad samotným názvom diela, v tomto prípade Reutigrov v súmraku. Veľmi často autori už v samotnom názve vystihnú kľúčové motívy, prípadne tematiky umeleckého textu. V tomto prípade autor využil tri motívy, a to zvierací motív tigra, prírodný motív súmraku a akustický motív, ktorý predstavuje tigrí rev. Tieto motívy sa však vzájomne prepájajú, sú neoddeliteľnými súčasťami a vyskytujú sa na rôznych miestach básne. Spoločne sa prelínajú a vytvárajú atmosféru. Slová rev či súmrak akoby boli prísudkami podstatného mena tiger. Bližšie nám určujú, čo tiger robí, alebo čo sa s ním deje. Rev je základným hlasovým prostriedkom tigra. Je to akoby spôsob jeho komunikácie, ktorým chce ukázať všetkým naokolo tu som. Tieto tigrie zvolania, inak nazývané aj rev, je počuť na vzdialenosť niekoľkých kilometrov. Keďže v básni autor spojil tigrí rev s motívom súmraku, je možné, že sa nechal inšpirovať vedeckými výskumami, ktoré dokazujú to, že rev tigra sa najčastejšie ozýva miestami, kde sa vyskytuje vo večerných hodinách. Keď v jeho okolí stichne všetko na vôkol a rev môže o mnoho viac vyznieť ako počas rušného dňa. Je dôležité si uvedomiť, že pri interpretácii treba dodržať istú následnosť. Interpretácie od veršov k strofám a nakoniec k celkom. Keď sa pozrieme na prvý verš prvej strofy, Pav ošklbaný škrieka, hneď vidíme, že v úvode autor zapája zvieracie motívy. Konkrétne v tomto prvom verši vystupuje Pav. Pav ako zviera vyniká najmä s farbením. Jeho chvost je symbolom hrdosti a pýchy. Je zaujímavé, že autor prisudzuje pávovi práve nezhodný prívlastok ošklbaný, čím vyjadruje, že tento páv v básni nie je tým hrdým pávom, ukazujúcim svoj nádherný chvost, ale to, že tento páv o svoje krásne perie prišiel. Tento páv nám predstavuje lyrický subjekt, čiže človeka. Keď už viem, ako sa dostanem od jednotlivých veršov či strof k celku, taktiež potrebujem vedieť, že musím využiť špecifikovanie, rozoberanie na drobné a vracanie sa spätne už k uvedeným motívom či témam. Ako v tomto prípade, kedy sa v druhom verši básne a chodí hneď vedľa nás, vraciam už prvému spomínanému veršu básne Pav ošklbaný škrieka. V tomto druhom verši, kde je spomínané chodí hneď vedľa nás, tento verš nám vyjadruje v následnosti na prvý fakt, že pocit beznádeje, zúfalstva a straty pýchy človeka doslova prenasleduje, chodí okolo neho, objavuje sa v jeho myšlienkach a nedá sa ho zbaviť. Lyrický subjekt počuje vo svojom vnútri prenikavý škrekot, súvisiaci so stratou toho, na čo bol pyšný, presne tak, ako je pav pyšný na svoje perie. Následne je dôležité sledovať, ako sa jednotlivé motívy a témy menia, či už v poézii alebo v próze, a analyzovať ich, snažiť sa byť čo najviac objektívny. V
V treťom verši tejto básne napríklad vidíme, že sa nám už neobjavuje zvierací motív páva. Prvé slová tohto verša sú nás, ktoré sa začínajú s veľkým začiatočným písmenom, čo vyjadruje kvantitu, väčšie množstvo ľudí, ktorí sa nachádzajú v okolí lirického subjektu. Vidíme, že prichádzajú ďalšie lirické subjekty a náš hlavný lirický subjekt básne spolu s týmito ďalšími, nazvime ich osobami, ktoré podľa atmosféry, ktorá bude ďalej v básni použitá, predstavujú jeho kamarátov, teda tých, ktorí majú vždy čas. Toto slovné spojenie vyjadruje vzťah zainteresovaných k veličine času. Majú ho dostatok, majú ho vždy. Pri samotnej interpretácii je naozaj dôležité dávať si pozor na najčastejšie interpretačné chyby. Medzi tie patrí napríklad naivné čítanie textu, kedy čitateľ zostáva len na povrchu. Taktiež zlý pomer medzi opisom a analýzou textu, kedy viac opisujem, ako analyzujem samotný text. Potom nám to sklza už k niečomu takému, ako je prerozprávanie samotného deja, čo nie je vždy tou najlepšou formou interpretácie. Rovnakou chybou je i pridávanie zložiek významov, ktoré literárne dielo nemá. A taktiež agresívna interpretácia, kde ukazujem, že iba môj názor je správny a žiadny iný. Dúfam, že dnes ste aspoň čiastočne porozumeli tomu, ako sa mám riadiť pri interpretácii literárneho textu, akými krokmi mám postupovať a akým chybám sa mám pri interpretácii literárneho textu vyvarovať. Ďakujem vám za pozornosť a prajem pekný deň.